Čaute ľudia, vítam vás v novej sérii, modovanej sérii z Minecraftu. Ako vidíte, máme tu veľa modov, aj mod, ktorý nám pridáva toto nový armor, a aj texture packy, ktoré nám trošku zlepšujú animácie. No a poďme sa pustiť do hrania. No, tam si stávam môj nový dom. A tu som mal môj starý dom, to si musím to premenovať. Si to musím premenovať na dom. Starý, save, close. No. A mám tu aj mod, ktorý nám pridáva aj emotikony. No proste tieto veci. No a možno si tu aj No dobre, tak ja sa idem asi vrhnúť na stavbu tam toho môjho domu. A ja mám máme tu aj backpacky. Ako vidíte, máme tu aj backpacky. A mám tam v novom dome už aj nejaký ďalší backpack. Máme tu aj mod, ktorý nám pridáva hamburgery, ako vidíte. Zatiaľ sa hladím. Máme tu aj pavúčí batoh, ktorý mám teraz na sebe. No dobre. A máme tu aj comfort mod, to znamená, že tu máme aj spacáky. No, vlastne keď si dáme dole ten batoh, tak v tom batohu už máme tento. Spacák. A to sa hodí. Môžu si aj zobrať takéto, napríklad mobov si môžu zobrať. Tu rýchlo zdržím. Chvíľku to bude trvať. No a ja si tu zatiaľ so stoneou dostávam tam ten môj dom. Bude iba chvíľka. Toto si musím editovať, lebo tu mám gramatiku. Počkať. Takto. Už je to správne. Save. To by sme mali. A mám tu aj nejaké upgradey do batohu, ale to nám netreba zatiaľ. No síce je to malé, ale to sa všetko vybaví. Dole by no nemám, tam už som si opremietnil sa. Tak, ja to tu idem zatiaľ dostávať a ozvem, keď to už budem mať dostávané. Tak, už to mám postavený celý tento môj ostrov. A potreboval by som ešte silk touch na to, aby som vlastne zobral ten kameň s trávou a potom by sa to celé rozrastlo. Ale to možno niekedy inokedy. Ja som si ešte urobil túto kryštálovú čestku. No a ja si zoberiem a ja by som možno niekedy inokedy išiel postaviť nejaký obrovský barak, ktorý by sa hodil. Ale to možno niekedy inokedy taktiež. Tak ja sa idem ešte pozrieť za villagermi. Bude iba tak chvíľka. A ja získa taký enchant, čo mi vlastne, keď si niečo vyťažím s pickaxom, tak mi v podstate ten istý
dostane ten blok, ale to my potrebujeme na ten, aby sme získali vlastne tu ten stone s týmto travou. Tak ja to idem vyobchodovať a ozvem sa vám, keď to budem mať. Mám ten enchant, volá sa to Silk Touch. To enchant book, Silk Touch. Naozaj to je Silk Touch. No a ja si to idem dať, mám tu aj tento diamantový pickaxe. Idem domov a idem si to tam dať, neprosím, čestky musím vybrať kovadlinu. To bude moja. Ó, 4 levely. 2 hodiny som toto získal, nie 2 dní. Áno, 2 dní som si dal prestávku, len aby som získal týchto 489 levelov, hej. Ale máme to tu. A máme to. Yes. Skoro by sme to nebolelo. Yes, máme to. Tak dlho to trvalo. Dáme to sem. No a musíme čakať, nech sa to rozrastie klasicky. No, dám si. Dobre, no. Ale sa teším, že mám konečne toľko levelov. Keď sa pickaxe bude do zálohy. A neviem, čo má tam loď. Tak, som pri tej loďke. Ja si idem premiestniť tam k môjmu ostrovu. Vôbec to nevyzerá ako ostrov, ale skôr iba taká kocka. No nevadím. A dám si to sem. Lebo to je moje molo. Alebo jak sa to povie po slovensky, ja neviem. Každopádne. Možno zapadlo slnko. Takže to znamená... Počkať. Máme ráno. No a ja by som asi v ďalšom videu postavil si nový dom. To bolo taká zoznamovačka. Ale ešte rýchlo, keď ste ešte tu, tak ja tu ešte si posadím na tom druhom ostrove. Palmy? Áno, my tu máme aj palmy. Si nevedel. Nie, nevedel si, lebo... dobre. No, preto nie, no dobre. A tak sa potom poďme pozrieť aj na tie kaktusy, chcem si vyskať. No, tak ideme na výpravu za kaktusy, nie je to zase tak ďaleko. A loďku som mal mať tu, tak. A my ideme za kaktusy, to bude tak iba chvíľka, prosím. Dobre, to je chlapok prvoha. No, tak ja si asi vidím, že máte kaktusíky. A bum. Už je to skoro celé. Tak to bude chvíľku trvať.
to si nepichajú. Cool. Yes. Dobre, tak toto asi dorobíme, lebo už sa mi to nechce ničiť. Au! Ale toto pichá. Takže dám vám takú obranu. No... Aha, to je to meso. No, ak sa vám budete pýtať, čo je toto, to je waypoint vďaka Dean mape, ktorú tu máme pridanú. To je aká na miner, ale není to miner. A ja by som išiel asi preskúmavať, ale preskúmame si to niekedy v ďalšom videu. A kde som to zase? Takže ja sa asi portnem na sem. Tak a som tu. A tak asi v ďalšom videu si budeme, určite píšte do komentárov, že čo by sme mohli v ďalšom videu urobiť. Asi väčšina videí bude z tejto série. Aha, určite dajte like a odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Čau!